dostupnosť pomoci pre ženy zažívajúce násilie v Žilinskom a Prešovskom kraji, aby klientky mali vždy dostupnú pomoc, aby mohli vyhľadať, konfrontovať, riešiť svoju situáciu, ktorá vzniká z dôvodu násilnického partnera. Vytvárame spoločne vzdelávania, na ktorých sa zúčastňujú tak deti ako ich matky, ako aj samotné pracovníčky. Projekt má takisto podporiť multidisciplinárne vzdelávanie, ako aj multiinštitucionálnu spoluprácu medzi zariadeniami, organizáciami, inštitúciami v Žilinskom a Prešovskom kraji. Projekt Bezpečná cesta z násilia je vytváraný a realizovaný s partnerskou organizáciou občianskym združením Dynami, kde vzájomne poskytujeme pomoc a podporu ženám zažívajúcim násilie a ich deťom v poradenskej činnosti a v bezpečnom ženskom dome.